Vítajte v obci Fintice, ktorá je vďaka svojej občianskej vybavenosti a rýchlou dostupnosti. Presne takto začínala videoobhliadka pozemku, ktorý sme na tejto ulici predávali pred 2 mesiacmi. Dnes tu máme na predaj ďalší pozemok, a to s plochou 1856 m2. K pozemku vedie spevnená prístupová cesta o šírke 8 metrov, ktorá je vo vlastníctve obce Fintice. Súčasťou cesty je aj verejné pouličné osvetlenie. Áno, pozemok sa síce môže zdať obrovský, no faktom je, že kvôli ochranným pásmam elektriky a plynu môžete zastávať len jeho časť. Aj preto je súčasťou predaja tohto pozemku projekt na výstavbu štvorizbového poschodového rodinného domu s užitkovou plochou 108 m2 a terasou s plochou 15 m2. Navyše, na projekt bolo vydané stavebné povolenie. Je teda len na vás, či sa rozhodnete začať stavať už tento rok, alebo výstavbu svojho nového domova odložíte na neskôr. Ak vás ponuka tohto pozemku zaujala, zavolajte mi a ja vám ho rád osobne predstavím. Volám sa Peter Kolár a som realitným maklérom spoločnosti Kappa Real Estate.